bratia a sestry, je dnes to výnimočné zhromaždenie, ktoré sme už očakávali dlhšie, keď budeme mať návštevu milého brata Bekra s pani manželkou z Anglicka. Vítame tak ako každý rok. Tak sa veľmi tešíme. Veríme, že Pán Boh pripravil nám požehnanie skrze svoje slovo. A tak ako každý rok tešíme sa. Nie je nám umožnené, aby sme ho mali na mesačnej, na veľkom zhromaždení, tak aspoň v takomto menšom kruhu budeme spolu. Začali sme naše zhromaždenie piesňou číslo 15. Srdečne vítam. It's a joy to be with you here again in Žilina. Je to pre mňa radosť byť tu opäť medzi vami v Žiline. We thank the Lord for the opportunity. Ďakujeme Pánovi za túto príležitosť. And we must say that we pray daily for you. A musím povedať, že sa denne modlíme za vás. Shall we look at Colossians? We want to read some verses from chapter 1 of Colossians. Otvorme si epištolu svätého Pavla Kološanom a prečítame niekoľko veršov z prvej kapitoly Kološanom. First of all, we'll read verses 1 to 14. Najprv prečítame verše 1 až 14. And later the next section. A potom ďalšiu časť. Pavel, apoštol Ježiša Krista, vôľou Božou a brat Timoteus, svätým a verným bratom v Kristu Ježišovi, ktorí sú v Kolosách. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Ďakujeme Bohu a Otcovi, nášho Pána Ježiša Krista, vždycky sa za vás modlíme. Počujúc o vašej viere v Kristu Ježišovi a o láske, ktorú máte naproti všetkým svätým. Pre nádej, ktorá vám leží odložená v nebesiach, o ktorej ste prv počuli v slove pravdy Evanília, ktoré prišlo k vám, ako aj je na celom svete a nesie ovocie a rastie, ako aj u vás, od dňa, ktorého ste počuli a poznali milosť Božiu v pravde. Ako ste sa ju naučili od Epafra, nášho milovaného spolusluhu, ktorý je verným služobníkom Kristovým za vás, ktorý nám aj oznámil vašu lásku v duchu. Preto aj my, od dňa, ktorého sme to počuli, neprestávame modliť sa za vás a prosiť, že by ste boli naplnení čo do známosti jeho vôle všetkou múdrosťou a rozumnosťou duchovnou. Že by ste chodili hodne Pána, aby ste sa mu vo všetkom ľúbili, nesúc ovocie v každom skutku dobrom a rastúc známosť Boha, zmocňovaný každou mocou podľa síly jeho slávy ku všetkej trpezlivosti a zhovievavosti s radosťou. Ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil schopných k podielu na lose svätých vo svetle, ktorý nás vytrhnul z moci temnosti a premiestnil do kráľovstva Syna svojej lásky, ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov, ktorý je obrazom neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenstva. This letter to Colossians has some special characteristics. Tento list Pavla Kološanom má niektoré také zvláštne vlastnosti. The Apostle Paul was never in Colossae when he wrote the letter. Apoštol Pavol nikdy nebol v Kolosách, kam písal tento list. And the theme of the letter is the preeminence of Christ. A téma celého tohto listu je prvoradosť Krista, jeho výsostné postavenie. Such a letter is so important today in the world in which we live. A takýto list je tak dôležitý v dnešnom svete, v ktorom žijeme. Where of course the Lord Jesus Christ is either rejected completely, V tomto svete, v ktorom je Pán Ježiš kompletne odsúvaný, odmietaný, or as formal Christianity doesn't give him a true appreciation of his work and sacrifice. Alebo vo svete, kde formálne kresťanstvo nedáva Pánovi Ježišovi Kristovi jeho oprávnené miesto. Ruined by so many false teaching. Zrujnované toľkými mnohými falošnými učeniami.
And some of this teaching had already begun in the day in which Paul wrote the letter. A niektoré z týchto falošných učení začali už v časoch, keď Pavol napísal tento list. It's clear from the letter that Paul wrote to the believers in Colossae. Je jasné z tohto listu, že Pavol píše veriacím do mesta Kolosy, which was a town some 150 kilometers to the east of Ephesus. Čo bolo mesto okolo 150 kilometrov východne od Efezu. In the Lycus Valley there were 3 assemblies. V jednom údolí a boli tam 3 zhromaždenia. Hierapolis, Laodicea and Colossae. Hierapolis, Laodicea a Kolosy. And evidently Epaphras, whom we have read of in verse 7, a zrejme Epafras, o ktorom čítame vo verši 7, had brought the gospel to Colossae. priniesol evanjelium do Kolos. He had evidently been saved through the preaching of Paul in Ephesus, Určite bol zachránený cez kázanie apoštola Pavla v Efeze, where Paul ministered for 3 years. kde Pavol slúžil 3 roky. Epaphras was a faithful man and did a good work, and the gospel was preached. A Epafras bol verný muž, robil dobrú prácu a kázal evanjelium. And he had the people on his heart. A mal ľudí vo svojom srdci. So when false teaching came along, because Colossae was on the main road, a keď teda prišlo falošné učenie do tohto zboru, pretože Kolosy boli na jednej takej hlavnej transferovej ceste east to west, z východu na západ, many visitors came and some brought false teaching, kde chodilo veľa návštevníkov a niektorí z nich priniesli falošné učenia, which later became linked with Gnosticism. ktoré sa neskôr spájajú s gnosticizmom. So the Lord Jesus Christ was demeaned, he was lowered, he was not given his true position. A takto Pán Ježiš Kristus bol znížený, ponížený a bol obraný o svoju skutočnú pozíciu. Epaphras told the apostle, and Paul wrote this wonderful letter. A Epafras o tom povedal apoštolovi Pavlovi, ktorý napísal tento nádherný list. Underlining especially the preeminence of Christ. Tým, že kde počiarkuje v prvorade miesto Pána Ježiša Krista. Which we read on especially in chapter 1, and in chapter 2 we read about the triumph of Christ over the false teaching. O čom čítame hlavne v kapitole 1 a v kapitole 2, potom o tých víťazstvách, o tom, čo priniesol Pán Ježiš Kristus. In verses 1 and 2 he gives the greeting. Čiže vo verši 1 a 2 prináša pozdrav. He greets the saints and faithful brethren in Christ. Vo verši 2 čítame, že pozdravuje svätých a verných bratov v Kristu Ježišovi. Of course, these are the same people. They are saints and they are faithful brothers. Samozrejme, ide tu o tých istých ľudí. Sú svätí a sú verní bratia. Saints has nothing to do with the human concept of the name. Svätý to nemá nič spoločné s tým ľudským konceptom nejakých zvláštnych bytostí. Simply means those who've been called out by God from the world, called out to God. To znamená jednoducho to, že sú to ľudia, ktorí boli povolaní Bohom zo sveta ku Bohu. They were faithful. A boli verní. They needed to be in the face of all the false teaching. A oni potrebovali byť, hlavne keď čelili všetkým týmto falošným učeniam. From verses 3 to 8, he thanks God for them. A od veršov 3 až po 8 on ďakuje Bohu za nich. Paul was always a man of thanksgiving and prayer. A Pavol bol vždycky mužom vďaky vzdania a modlitby. In everything give thanks, he wrote to the Thessalonians. A on píše do Tesaloník, vo všetkom dávajte vďaky. And he always thanked God for them. A on vždycky ďakoval za nich Bohu. Since we heard of your faith, verse 4, A vo verši 4, odkedy počul o ich viere and love a láske and hope. a nádeji. First of all, faith. Takže na prvom mieste viera. This is the first step. Toto je prvý krok. Without faith, it's impossible to please God. Pretože bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Through repentance and faith, of course, we come to the Lord. Pretože cez vieru a pokánie prichádzame ku Pánovi. Faith is something which, of course, through which we come to Christ. Viera je ten prostriedok, ako prichádzame ku Kristovi. And then it should characterize our life day by day. We live by faith. A takisto má potom charakterizovať náš život deň za dňom, pretože my žijeme vierou. In complete contrast to the world around us. A to je v tom kompletnom kontraste so svetom, ktorý nás obklopuje. Faith, love, Čiže viera, the láska, evidence of the Holy Spirit's work in them, čo je dôkazom prítomnosti Svätého Ducha, ktorý v nich pracuje, the love of Christ, láska Kristova, and then the hope which they had, a living hope.
potom aj nádej, ktorú mali, tá živá nádej. The world has no hope. Svet nemá žiadnu nádej. Without God, without Christ, no hope in the world. Pretože bez Boha a bez Krista nie je vo svete žiadna nádej. The unbeliever. Neveriaci. The Jews had an earthly hope, Židia mali pozemskú nádej, but we have a living hope, ale my máme živú as nádej. Peter described in his letter. Tak ako Peter opisuje vo svojom liste, A living hope in a living Saviour živú nádej živého Spasiteľa, who's coming again. ktorý príde opäť. He promised to come. He said, I go away and I will come again and take you to be with me. A on slúbil, že príde opäť. Povedal, ja odchádzam a prídem si vás opäť zobrať k sebe. And the word of the truth of the gospel, verse 5, A potom vo verši 5. Slove pravdy Evanielia. very clear. Veľmi jasné. The truth of the gospel, in contrast to all the other teaching. Je tu slovo pravdy Evanielia, ktoré je v kontraste so všetkými ostatnými učeniami. The Lord Jesus Christ said in John 17, Thy word is truth. A Pán Ježiš povedal v Jánovi 17. kapitole, tvoje slovo je pravda. He is the truth. On je pravda. God's word is the truth. Božie slovo je pravda. In contrast to all other teachings in the world. V kontraste so všetkými učeniami, ktoré môžeme nájsť vo svete. This has come to you, as he said in verse 6, as it is in all the world. A ďalej pokračuje vo verši 6, ktoré prišlo k vám, ako je aj na celom svete. The word that they knew, the gospel was bringing fruit. People were getting saved. A on vedel, že evanjelium sa šíri a že prináša ovocie. Ľudia sú zachraňovaní. The Holy Spirit was working in power, Pretože Svätý Duch pracoval v moci bringing people under conviction of sin and leading them to Christ. a privádzal ľudí pod usvedčenie z hriechov a privádzal ich ku Kristovi. He described Epaphras in verse 7 as our dear fellow servant. A potom vo verši 7 opisuje Epafra ako jeho verného spolusluhu. A faithful minister of Christ. Verného služobníka Kristového. We are saved to serve. My sme zachránení, aby sme slúžili. The service is the characteristic the Lord Jesus described in chapter 10 of Mark. V Marekovi, 10. kapitole, Pán Ježiš hovorí o službe ako jednej zo základných charakteristík. If you just read 43, 4 and 5. Prečítame Marek 10. kapitola 43 až 45. Nie tak bude medzi vami, ale ktokoľvek by chcel byť veľkým medzi vami, bude vašim služobníkom. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude všetkým sluhom. Lebo veď ani Syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoju dušu ako výkupné za mnohých. A beautiful description of the Lord Jesus himself. Je tu nádherný opis Pána Ježiša Krista samotného. He came to serve On prišiel, aby slúžil and to give his life a aby dal svoj život a ransom for many. ako výkupné za mnohých. The cross is the supreme example of his giving. A teda kríž je ten prvý, najväčší príklad jeho dávania. And Epaphras was such a faithful servant. A takisto teda Epafras bol takýto verný služobník. So he had brought the gospel to Colossae. A on priniesol evanjelium do Kolos. Now he came to Paul with the burden on his soul. A teraz prišiel za Pavlom s niečím, s takou ťarchou na jeho duši. For the furtherance of the gospel, the building up of the Christians. S ťarchou, s tým bremenom za to, aby evanjelium pokračovalo, aby rástlo. And Paul said, he declared unto us your love in the Spirit. A v 8. verši Pavol hovorí, a on nám oznámil vašu lásku v duchu. Therefore, Paul says, and now his prayer, we read about his prayer for the believers from verse 9. A potom od veršu 9 hovorí, a preto my od dňa, ktoré sme to počuli, neprestáva sa modliť. A on hovorí, že preto sa Pavol modlí za nich. Paul had thanked God for the Christians. Pavol ďakoval Bohu za týchto kresťanov, But now he went on and prayed for them. ale on pokračuje ďalej a modlí sa za nich. What was his prayer? Verse 9. A za čo sa on modlil? Verš 9. It was not limited, To nebolo obmedzené, that you might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. ale aby ste boli naplnení čo do známosti jeho vôle všetkou múdrosťou a rozumnosťou duchovnou. To know the will of God? Aby ste poznali Božiu vôľu. How can we know the will of God? A
Ako my môžeme poznať Božiu In vôľu? Romans chapter 12, V Rímanom 12. kapitole, verses 1 and 2, verše 1 a 2, the apostle said, because of all the mercies of God, apoštol hovorí, pre všetky tieto milosrdenstva Božie, I beseech you, ja vás prosím, present your bodies to God a living sacrifice. vydávajte svoje tela živú a svätú obeť Bohu. Do not compromise with the world. Do not conform to the world. Neprispôsobujte sa, nerobte kompromisy so svetom. And thirdly, A po tretie, renew your mind day by day through the Word of God. obnovujte svoju myseľ deň za dňom Božím slovom. That, the Word of God, is the only answer to the brainwashing of the media. Vidíme, že Božie slovo je jediná odpoveď, ktorou sa môžeme brániť voči vymývaniu mozgov, ktoré prichádza cez médiá. And Paul said, then that you might know the will of God, Romans 12. To know the will of God, these three things. A potom hovorí, a takto budete, aby ste takto rozumeli Božiu vôľu, čiže cez tieto tri veci. And here Paul's praying for them. A tu sa Pavol za nich modlí. That they might know the will of God in wisdom and spiritual understanding. Aby oni poznali Božiu vôľu s múdrou a duchovnou rozumnosťou. They might know it, and then they might, verse 10, walk worthy of the Lord. A vo verši 10, aby chodili hodne Pána. It's one thing to know the will of God, Jedna vec je vedieť o Božej vôli, čo je Božia vôľa, another thing to do it. a druhá vec je učiniť. Walking describes our progress in our Christian lives. A to slovo chodenie opisuje náš postup, náš spôsob života za Pánom. Walk worthy of the Lord. Kráčať hodne Pána. How to walk? A ako? Ephesians Kráčať? chapter 4, verse 1. Efežanom 4.1. Efežanom 4.1. You can read 1 and 2. Prečítame verše 1 a 2. Prosím vás, tedy ja, väzeň v Pánovi, že by ste chodili hodne povolania, ktorým ste povolaní, s celou pokorou a krotkosťou, so zhovievavosťou, znášajúci sa navzájom v láske. Following the example of the Lord Jesus Christ. Nasledujúc príklad Pána Ježiša Krista. In that way, the Holy Spirit can use us for the glory of God. A takto nás Svätý Duch môže použiť na Božiu slávu. Come back to verse 10. Vrátime sa teda do veršu 10. Walking Kološanom, worthy, aby ste chodili hodne, being fruitful niesli ovocie, in every good work. v každom dobrom skutku. We read in Ephesians 2 that the Lord, we are saved by grace, A my čítame opäť v Efežanom 2, že sme zachránení milosťou, not by works. nie skutkami. But God has prepared good works for us to walk in. Ale Boh pripravil už pre nás dopredu dobré skutky, v ktorých máme kráčať. He is changing us day by day. He is the heavenly potter. On nás mení každý deň za dňom. On je nebeský hrnčiar. That we might be able to do the good works for Him. Aby sme boli schopní robiť tie dobré skutky pre Neho. And increasing in the knowledge of God. A rastli v poznaní Boha. Being a Christian is knowing Christ. Byť kresťanom znamená poznať Krista. John 17. Ján 17. This is eternal life, said the Lord Jesus. Toto je ten večný život, hovorí That Pán you might Ježiš. know God and Jesus Christ, whom He sent. Aby ste poznali Boha a Ježiša Krista, ktorého On poslal. In verse 11, He prays that they might be strengthened. A ďalej vo verši 11 sa modlí, aby boli zmocňovaní. For what purpose? A k čomu majú byť zmocňovaní? To do some great and tremendous work. Aby robili nejaké veľké, úžasné diela? Not in this context. Nie v tomto kontexte. But able to resist and overcome the false teaching and the emphasis of the world around them. Ale aby dokázali čeliť a odolávať falošnému učeniu a svetu, ktorý ich obklopuje. According to His glorious power, Podľa jeho slávy a jeho slávnej moci, with patience, s trpezlivosťou, long-suffering, zhovievavosťou and joyfulness. a radosťou. We have a picture of the Christians there under the different pressures from the world. A máme tu obraz týchto rôznych kresťanov, ktorí boli pod rôznymi tlakmi, ktoré Persecution, rôzne prenasledovania. but overcoming by the strength of the Lord. Ale to majú všetko prekonať silou od Pána. And He continues giving thanks unto the Father, verse 12. A vo verši 12 on pokračuje ďakovaním Otcovi.
Then the next phrase is very beautiful. A potom tá ďalšia veta je veľmi krásna. Read it, please. Ktorý nás učinil schopných k podielu na lose svätých vo svetle. In English is a little bit different, V angličtine je to trošičku inak, but we understand the meaning of it. ale my rozumieme ten význam toho. When Israel came out of Egypt, Keď Izrael vyšiel z Egyptu when they entered the promised land a keď vstúpil do zasľúbenej krajiny under Joshua, pod Jozue, some of the tribes immediately had their inheritance. niektoré kmene mali hneď už svoje dedičstvo. Others came later. A niektorí neskôr. And I understand in Slovak the idea is that a casting lots to divide the land amongst them. A rozumiem, že v slovenčine je tam použité to slovo los, ktorým sa prideľovala tá krajina. Well, that was for the earthly inheritance. Ale toto bol ten obraz pre to zemské dedičstvo. But here Paul is saying God has made us ready for heaven. Ale tu Pavol hovorí, Boh nás spravil spôsobných, pripravených pre nebo. To share the inheritance in heaven with the saints. Aby sme mohli mať podiel na dedičstve v nebi so svätými. Those who are already in heaven. Ktorí sú už teraz v nebi. How can we be ready? A ako my môžeme byť pripravení? Ready for heaven? Pripravení pre nebo. What can make us ready for heaven? Čo nás môže spraviť pripravenými pre The nebo? presence of God. Božia prítomnosť. Nothing but the blood of Christ. Nič iné, iba krv Kristova. Verse 13 talks about deliverance. Potom verš 13 hovorí o vyslobodení, The power of darkness. o moci temnosti. This world is one of darkness spiritually. Tento svet je duchovne v temnote. Morally, spiritually, Morálne aj duchovne, in every sense. v každom zmysle. The media give us an indication day by day. A médiá nám o tom vydávajú svedectvo každý deň. Paul describes in the letter to Ephesians that before conversion we are dead in trespasses and sins. A Pavol hovorí jasne v liste Efežanom, že predtým, ako sme sa obrátili, boli sme mŕtvi v našich prestúpeniach a hriechoch. Children of disobedience. Boli sme deti neposlušnosti. Children of wrath, under God's wrath. A boli sme pod Božím hnevom. In darkness, spiritual darkness. V temnote, v duchovnej temnote. But the Lord has delivered us from this darkness completely. Ale Pán nás vytrhol, vyslobodil kompletne z tejto temnosti. The Lord Jesus said in John 5, He that hears my word, A Pán Ježiš hovorí v Jánovi 5. kapitole, ten, ktorý počuje môj hlas, 24, 24, and believes on him that sent me, a verí v toho, ktorý ma poslal, has eternal life. má večný život. Shall not come into condemnation, Nepríde pod odsúdenie, but is passed from death to life. ale prešiel zo smrti do života. The miraculous power of God Toto je zázračná Božia moc, to save a precious soul aby zachránil vzácne duše from darkness, from hell, from Satan. od satana, z temnoty, z pekla. That the Lord does. He can do it. A toto Pán robí a On to môže He spraviť. has delivered us. What a beautiful word for salvation, to be delivered A On nás vyslobodil, vytrhol. Aké nádherné slovo pre spasenie. from the power of sin and hell and death. Delivered, saved, Z moci hriechu, satana a smrti. and translated us. How's the word in A Slovak? preniesol nás Into a completely different atmosphere, the kingdom of His dear Son. do úplne iného prostredia, do kráľovstva Jeho vzácneho Syna. Imagine the thief on the cross, Predstavte si na chvíľu toho lotra na kríži, the one who believed. ktorý uveril. Imagine the scene at Calvary, A predstavte si tú scénu Golgoty. a place of horror and death and suffering. To miesto, kde bola hrôza a smrť a And there utrpenie. the thief on the cross, A tam ten lotor na kríži. in the last few moments of his earthly life, V tých posledných momentoch jeho pozemského života. what was happening? Čo sa tam dialo? Light was shining into his soul from heaven. A tam svetlo zasvietilo do jeho duše z neba. He said to the other thief, wait, On povedal tomu druhému lotrovi, počkaj, do you not fear God? ty sa nebojíš Boha? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Bázeň pred Pánom je počiatkom múdrosti. And he was beginning to fear God. A on začínal sa báť Boha. Do you not know that we deserve our judgment? A ďalej hovorí, ty nevieš, že my si zaslúžime náš This man, ale tento muž, the Lord Jesus, Pán Ježiš, has done nothing wrong. He's sinless.
On nespravil nič zlého, on je bez hriechu. How did he know that? A ako to on vedel? The light from heaven was coming into his soul. Tak, že svetlo z neba prichádzalo do jeho duše. And then he turned to the Lord Jesus. A potom sa otočil na Pána Ježiša. And he said, Lord, A on povedal, Pane, imagine what he looked like. predstavte si, ako musel vyzerať. He was unrecognizable as a man, Isaiah tells us. A Izajáš nám hovorí, že nebol ani podobný človeku, ako nespoznateľný. Covered in blood, his beard pulled off. A ako bol celý pokrytý krvou a dobitý. Beard pulled off. A jeho brada roztrhnutá. He said, Lord, remember me A on mu hovorí, Pane, pamätaj na mňa, when you come into your kingdom. keď vojdeš do svojho kráľovstva. The kingdom of the Lord Jesus. A kráľovstvo Pána Ježiša. And Jesus said, today you shall be with me in paradise. Pán Ježiš hovorí, dnes budeš so mnou v ráji. Translated from death to life, from hell to heaven. Preniesol zo smrti do života, z pekla do neba. That's what salvation means. To je to, čo spasenie znamená. Verse 14 describes a little more. A verš 14 to opisuje ešte bližšie. In whom we have redemption through his blood. V ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv. Nothing else could save us Nič iné nás nemôže zachrániť, except the blood of Christ. okrem krvi Kristovej. Redemption is the picture of the slave market. A toto vykúpenie je obraz trhu s otrokmi. The Lord came to the slave market, so to speak, and bought us with his own precious blood. Je to, ako by Pán Ježiš prišiel na trh s otrokmi, kde si nás kúpil, aby sme boli jeho. Yeah. In 1 Corinthians 6 he said, you're not your own. V 1. Korinťanom 6 je napísané, už nie ste sami svoji. You've been bought with a price. Boli ste kúpení za cenu. Therefore glorify God in your body and your spirit, which are God's. A preto oslavte Boha svojim telom aj duchom, čo oboje náleží Bohu. Paul is underlining this. A Pavol toto počiarkuje. The redemption. Vykúpenie. We have been bought to be the Lord's people. My sme boli kúpení, aby sme boli Božím ľudom. We belong to him. We're not our own. My patríme jemu, nie sme sami That we svoji. might serve him faithfully. Aby sme mohli jemu verne slúžiť. Redemption Vykúpenie means forgiveness of sins. znamená odpustenie hriechov. The Father can forgive our sins because the blood has been shed. Otec nám môže odpustiť hriechy, pretože krv bola preliatá. You know the meaning of forgiveness Viete, čo je význam odpustenia? means to remove far away our sins from us. To znamená premiestniť ďaleko naše hriechy od nás. On the Day of Atonement, we read in Leviticus chapter 22. V deň zmierenia my čítame v Levitikuse 22, The sins of the people were confessed že hriechy ľudom boli vyznané on the head of one of the goats. pri Sin offering. skladení rúk na jedno z barančeka. The other one was killed. A ten baranček bol zabitý. And the second one was sent into a far-off country. A ten druhý bol zaslaný do ďalekej krajiny. A picture that God has removed our sins from us. A to je obraz toho, ako Boh odstránil od nás ďaleko hriech. As far as the east is from the west. Tak ďaleko, ako je východ od západu. Can it be farther? Can there anything be farther away? Môže byť niečo ešte ďalej od seba? North and south we can measure. Sever a juh my vieme zmerať, East and west, what's the difference? ale východ a západ, aký je v tom rozdiel? Infinite. Je to nekonečno. Koľko mám čas? 2-6. Oh, 5. Sorry. 2-5. So 5 o'clock. Goes very quickly here. Please read the next verses from 15 to 23, please. Čítame ďalej od veršu 15 po 23 z listu Kološanom z 1. kapitoly. Ktorý je obrazom neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenstva. Lebo v ňom je stvorené všetko, čo je v nebesiach i čo je na zemi. Viditeľné i neviditeľné, buď tróny, buď pánstva, buď kniežatstva, buď vrchnosti, to všetko je stvorené skrze Neho a cieľom Neho. A On je predovšetkým, a všetko v ňom povstalo a stojí. A On je hlavou tela, cirkvi, ktorý je počiatkom, prvorodený z mŕtvych, aby On bol vo všetkom prvý. Lebo sa zaľúbil Otcovi, aby v ňom prebývala všetka plnosť.
a aby skrze neho zmieril všetko, cieľom neho urobiať spokoj skrze krv jeho kríža. Skrze neho. Buď to, čo je na zemi, buď to, čo je v nebesiach. I vás, ktorí ste boli kedysi odsudzení a nepriateľmi myslov v zlých skutkoch, ale teraz vás zmieril. V jeho ľudskom tele skrze smrť, aby vás postavil svätých, bezvadných a bezúhodných pred ním. Akže trváte založení na viere a pevný a neuchýľujúci sa od nádeje evanjelia, ktoré ste počuli a ktoré sa zvestuje každému stvoreniu, ktoré je pod nebom, ktorého evanjelia som ja, Pavel, sa stal služobníkom. Now Paul describes the glories of Christ. Teraz Pavol opisuje slávy Krista. Why they should believe in him. What a Prečo by, contrast there is in him. prečo by mali dôverovať práve v Neho? Aký je veľký kontrast v tej viere v Neho? Instead of the false teaching. Ten kontrast popri tých falošných učeniach, ktoré tam prenikali. He is the image of the invisible God. On je obrazom neviditeľného Boha. The word image has two meanings. A to slovo obraz má dva významy. It means likeness To znamená podobnosť and it means representative. a to znamená aj, že reprezentantom. The Lord, Philip said to the Lord Jesus, show us the Father. Filip povedal pánovi Ježišovi, ukáž nám Otca. John 14. Jan 14. And the Lord Jesus said, Philip, have I been such a long time with you and haven't you known me? A Ježiš mu hovorí, Filip, taký dlhý čas som s tebou a ty si ma nepoznal. Whoever has seen me has seen the Father. Každý, kto videl mňa, videl Otca. Amazing. Úžasné. He's the exact, as we read in Hebrews 1, the exact image of the Father. To je tak, ako čítame v liste Židom, v prvej kapitole, on je ten presný obraz Boha. And then it also means representative. Ale takisto to znamená aj reprezentant, predstaviteľ. Adam was representative of the old creation. Adam bol reprezentantom starého stvorenia He failed. a on zlyhal. The Lord Jesus is the representative, of course, of the new creation. A Pán Ježiš je tým reprezentantom nového stvorenia He can never fail. a on nikdy nezlyhá. He's the firstborn of every creature. On je prvorodený všetkého stvorenstva. Verš Oh, 15. the false teachers say, oh yes, he was born, he was created. A falošní učitelia hovoria, no jasné, veď on sa narodil, on bol stvorený. No, it doesn't have that meaning. Ale nie, toto to neznamená. Psalm 89, verse 27. Žalm 98, 27. 89, I think it's verse 28 in Slovak. a malo by to byť verš 28. A zase ja ho urobím prvorodeným, najvyšším z kráľov zeme. The same word, prvorodený. To je to isté slovo, prvorodeným. The context is about King David, Kontext je o kráľovi Dávidovi, showing how God had lifted him up higher than all the other kings. čo nám ukazuje, ako ho Pán Boh pozdvihol vysoko nad všetkých ostatných kráľov. But the direction of this psalm is messianic, Ale pointing to the Son. význam tohto žalmu je mesiánsky, on nám ukazuje na Krista. He is above all others. He is supreme. He is preeminent. On je nad všetkých ostatných, on je ten prvý. Come back to Colossians, please. Vraciame sa do Kološanov, Verse 16. verš 16. We read that He created everything. He's the creator. A my tu čítame, že on stvoril všetko, on je stvoriteľ. John 1 tells us the same. All things were made by Him. A Evangelium Jána, 1. kapitola nám hovorí to isté. Všetko bolo stvorené skrze neho. There's a whole list of the things which He has made, created here, A je tu celý zoznam toho všetkého, čo stvoril. answering all the theories of the false teachers. Čo odpoveda na všetky tie teórie falošných učiteľov. They said, oh, Jesus is just one of the steps to God, they said. A oni hovorili, Ježiš je iba jeden z krokov medzi článkov ku Bohu. There are many different powers in the heavens. A v nebi je mnoho takýchto mocnárov. Paul said He created them all. Ale Pavol hovorí, on všetkých týchto stvoril. They were created by Him and for Him. A oni boli stvorené ním a pre neho. Why? Prečo? He will come again to take His possession. Pretože on príde, aby prevzal všetko svoje vlastníctvo. When He comes to reign on the earth as King of kings and Lord of Keď lords, príde vládnuť na zemi ako kráľ kráľov a pán pánov. every knee will bow to Him. Každé koleno pred ním poklakne. He will be given the name above every name.
A bude mu dané meno nad každé meno. We read here, verse 17, He is before all things. He's the first one. He's eternal. A vo verši 17 čítame, že on je pred všetkým. On existoval pred všetkým. On je večný. We read in John's Gospel chapter 8, Čítame v Jánovi 8. kapitole, the Lord Jesus was talking to the Pharisees, keď sa Pán Ježiš rozpráva s farizejmi, and he said, Abraham rejoiced to see my day. He saw it and was glad. a on hovorí, Abraham sa tešil, kedy uvidí môj deň. On ho videl a bol rád. Stephen in his testimony in Acts 7 A Štefán vo svojom svedectve v skutkoch 7 said how the God of glory spoke to Abraham. on hovorí o tom, ako Boh slávy hovoril k Abrahamovi. Therefore Abraham's life was changed. A preto Abrahamov život bol premenený. He saw something of the glory of God. On videl niečo zo slávy Boha. Did he see something of Christ? We don't know. Videl niečo z Krista, But vieme, his life was changed. ale jeho život bol zmenený. And then in John 8 he said, before Abraham was, I am. A potom hovorí v Jánovi 18, predtým, než bol Abraham, ja som. Not I was, Nie, ja som bol, I am. ja som. The name of the eternal God, eternally the Son of God. To je meno večného Boha, večného Božieho Syna. Verse 17, by him all things consist or hold together. A verš 18, a v ňom všetko postalo... 17, sorry. 17. Excuse me, yes. By him all things consist or hold together. A všetko ním postalo a stojí, alebo po anglicky, že je držané pohromade. Yeah. What holds the universe Takže continuing? čo drží stále vesmír, celý vesmír pohromade? The rules and principles are set in motion in creation. Všetky tie zákonitosti a princípy, ktoré boli dané pri stvorení, They continue. že sú tu doposiaľ. Who holds everything in its place? Kto drží všetko na svojom Lord Jesus mieste? Christ. Pán Ježiš Kristus. It will not be for always. Nebude to tak navždy. 2 Peter chapter 3. 2. Petra, 3. kapitola. If you just read those verses there, 2 Peter 3 verse 9, I think, onwards. Od verša, teda 3. kapitola, verša 9 následovne. Please read. Neodkladá Pán, váhajú so zasľúbením, ako ho niektorí majú za takého, ktorý váha odkladá. Ale zhovieva vzhľadom na nás, pretože nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby všetci prišli ku pokániu. Peter was calling to repentance. A Peter volá ku pokániu. God doesn't want anyone to perish. Boh nechce, aby ani jeden zahynul. Peter was not talking about the rapture here, A Peter tu nehovorí o vytrhnutí cirkvi, but the day of the Lord. And verse, please ale continue. hovorí o dni Pánovom a čítame ďalej. Ale príde deň Pánov ako zlodej v noci, v ktorý pominú nebesia s rachotom a živly rozpálené ohňom sa rozplynú a zem i diela, ktoré sú na nej zhoria. And 11. A verš 11. Keď sa to teda všetko tak rozplýva, jaký musíte byť vy byť v svetom obcovaní a v pobožnosti. He holds everything together Čiže Pán Ježiš drží všetko pohromady. until it will be dissolved. Až dokým to nepustí a všetko bude ukončené. Then there will be a new heaven and a new earth. A potom bude stvorené nové nebo a nová zem. Come back to Colossians. Poďme naspäť do Kološanom. The Lord Jesus is head in the universe. A Pán Ježiš je hlavou v celom vesmíre. He is head of the body, the church. On je hlavou tela cirkvi. The church is the body of Christ. Cirkev je telom Kristovým. At Pentecost, Na letnice we read that we were all baptized into the body of, in the Spirit, into the body of Christ. čítame, že my všetci sme boli ponorení, pokrstení do v jednom duchu do tela Kristova. Read 1 Corinthians 12:13 exactly. 1. Korinťanom 12:13. 13. Lebo i v jednom duchu my všetci sme pokrstení v jedno telo. Buď Židia, buď Gréci, buď sluhovia, buď slobodní, a všetci sme napojení v jedného ducha. This took place at Pentecost once and for all. To sa stalo na letnice raz a navždy. Not repeated. Už sa to neopakuje. We are members of the body of Christ through the Holy Spirit's
We are baptized in the Spirit into the body of My Christ. sme údy Kristovho tela, cez ducha sme boli začlenení do Kristovho tela. And when we are saved, of course, in our present generation, we are simply brought into the body of Christ. A samozrejme, teraz, keď my sme v tejto generácii zachránení, sme privedení ako údy do Kristovho tela. One body, Do jedného tela, one head. s jednou hlavou. And here's the beginning, verse 18. A vo verši 18 zase s Kološanom. A on je počiatkom, The firstborn out of the dead. prvorodeným z mŕtvych. The Lord Jesus has risen, he's gone home. Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych, odišiel domov. As in Adam all die, in Christ all will be made alive. Ako v Adamovi všetci zomreli, v Kristovi všetci ožijú. And when the time comes, we shall be raised. A keď príde náš čas, tak my všetci tiež budeme skriesení. Verse 18, that in all things he might have the preeminence. A ďalej vo verš 18, aby on bol vo všetkom prvý. And verse 19, A verš 19, lebo sa zaľúbilo Otcovi, aby v ňom prebývala všetka plnosť. this was the will of God. Toto bola Božia vôľa. Nothing less than the complete fullness of the Godhead in Christ. Nič menej ako plnosť božstva v Kristovi. He's the eternal Son of God. On je ten večný Boží syn. Look at chapter 2 for a moment, verses Pozrime sa na chvíľku do kapitoly 2, verš 10, 9 and 10. 9 a 10. You read them. Lebo v ňom prebýva všetká plnosť božstva telesne. A ste v ňom naplnení, ktorý je hlavou každého kniežatstva a v každej vrchnosti. In verse 9 there is one word added. Vo verši 9 je, že v ňom prebýva všetká... One word is added, telesne. Aha, tam je pridané jedno slovo. Telesne. Amazing, wonderful. To je úžasné. When the Lord Jesus was born in Bethlehem, he remained the completely God. Keď sa Pán Ježiš narodil v Betleheme, on zostal kompletným Bohom. He became flesh, On sa stal telom he remained God. a on zostal Bohom. Can we understand it? Vieme tomu porozumieť? Difficult to understand, Je to veľmi ťažké tomu porozumieť, but we believe it. ale my tomu dôverujeme. Today there is a man in glory at the Father's right hand. A dnes je muž po Otcovej, po Božej pravej ruke. The Lord Jesus Christ. Pán Ježiš Kristus. God and man, one person. Boh a človek, jedna osoba. Just before I finish, Predtým, ako skončím, read verse 20, 21 and 2, please. prečítame verše 21 a 22 z prvej kapitoly. I vás, ktorí ste boli kedysi odsudzení a nepriateľmi mysľou v zlých skutkoch, No, verse 20, 21 and 2. pardon, 20, 21 a 22. Aby skrze neho zmieril všetko, cieľom neho, urobiac spokoj skrze krv jeho kríža. Skrze neho, buď to, čo je na zemi, buď to, čo je v nebesiach. I vás, ktorí ste boli kedysi odsudzení a nepriateľmi myslov v zlých skutkoch, ale teraz vás zmieril. V jeho ľudskom tele skrze smrť, aby vás postavil svätých, bezvadných a bezúhonných pred ním. The complete results of the blood of his cross. Toto sú ten kompletný výsledok jeho preliatej krvi na kríži. Reconciliation Zmierenie for creation. pre stvorenie. That will take place. To sa stane. There will be a new heaven and a new earth. Bude nové nebo a nová zem. But already we have entered into, by faith, his redemption. Ale už teraz sme my cez vieru vošli do tohto zmierenia. We have been reconciled to God. Every one of us who has been saved and born again, we are reconciled to My God. sme už boli zmierení s Bohom. Každý z nás, ktorý má vieru, bol zmierený s Bohom. Who has been born again. Každý, kto bol znovu zrodený. And he plans to present us to God. A on plánuje nás predstaviť, priviesť k Bohu. We have been saved by his grace. Boli sme zachránení jeho milosťou. He bore our sins in his own body on the tree. On niesol naše hriechy na svojom vlastnom tele na kríži. He paid the penalty for our sins. On zaplatil pokutu za náš hriech. And he delivers us from the power of sin. A vyslobodil nás z moci hriechu. He delivers us. A nás zachraňuje. Hebrews 7:25. Židom 7:25.
Yes, Lord. Prečo aj môže vždycky dokonale spasiť tých, ktorí skrze Neho prichádzajú k Bohu, vždycky žijúc, aby sa primlúval na nich. He is our great high priest. On je náš veľkňaz. He is praying all the time On sa modlí celý čas for every true child of God, every pre believer. každé skutočné Božie dieťa. Praise the Lord. Chválime za to Pána. And what's to come in the future? A čo príde v budúcnosti? We read in Colossians. Čítame v Kološanom. He will present us to God. Nás predstaví, privedie k Bohu. Jude, verse 24, please. Júda, verš 24. Verš 24. A tomu, ktorý vás môže zachovať tak, čo neklesnete, a postaviť bezvadných pred tvárou svojej slávy v plesaní. Jedinému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi, nech je skrze Ježiša Krista, nášho Pána, sláva a veličenstvo, sila a vrchnostenská moc, ako pred všetkými vekmi, tak pred všetkými veky, tak i teraz, i na všetky veky. Amen. So the Apostle Paul answers the false teachers. Čiže apoštol Pavol tu reaguje, odpoveda falošným učeniam. And shows the glories of Christ. A ukazuje slávy Pána Ježiša Krista. And we are looking forward to the coming of the Lord Jesus. A my sa tešíme na príchod Pána Ježiša Krista. And being presented into the presence of God in glory. Keď budeme predstavení a privedení do prítomnosti Božej v sláve. May the Lord encourage us. Tiež nás Pán pozbudí. If we have not yet trusted the Lord Jesus as our Savior, ak sme ešte doposiaľ neuverili v Pána Ježiša ako nášho Spasiteľa, the door is still open. dvere sú stále otvorené. The Lord Jesus, come unto me, he said. Pán Ježiš hovorí, poďte ku mne. Everyone who has burdens, Každý, kto má bremena, I will give you rest. dám vám odpočinutie. Repent and believe the gospel. Čiň pokánie a dôveruj evanjeliu. While the door is open. Kým ešte dvere sú otvorené. And when we come to him, keď my k nemu prídeme, we find that we are members of his wonderful church. my zistíme, že sme členmi, údami jeho nádhernej cirkvi. We are in his prayers, in his love. A sme v jeho modlitbách, sme v jeho láske. He is leading us day by day, A on nás vedie deň za dňom, preparing us for the future glory. pripravujúc nás pre budúcu slávu. Amen. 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 Sa tešíme, že sme mohli opäť dnes študovať Božie slovo, rozímať nad ním, tak ako mám veľmi rád verš po verši, pretože Božie slovo je tak skoncipované múdrosťou Božou, že stačí študovať, rozímať, prehlbovať sa v ňom. Tak ako je múdro zložené, napísané, aby človek z neho mal čo najväčší užitok. Tak sme aj dnes mohli tých 21 či 22 veršov prejsť veľmi vzácne na požehnanie. Keď sa tak budeme viac a viac učiť, takto pristúpať k Božiemu slovu, tak ja osobne sa veľmi teším tomu, čo dnes bolo povedané. Tak ako sme počuli na modlitbe, aj sme sa modlili, posielame pozdravy do Anglicka, do zboru Čezant. A veľmi sme vďační za to, že brat môže chodiť, že má ešte silu. To je Božia milosť. Áno, ďakujem Pánovi. A ak si dobre spomínam, tak budúci rok to bude 50. rok, 50 rokov, čo brat bol prvýkrát na Slovensku. Je to tak? 50? 50 years, I'm not sure. No, I don't think so. 49. No dobre, už to bude 50, tak sa tešíme, ak Pán dovolí a dá bratovi. Nie. V 66. Oh, yeah. Dobre. Dobre, tak 49, 50, tešíme sa. Tiež by to mohlo výjsť, aby sme mohli spoločne 50. výročie spolu slaviť. Keď bratovi dáva Pán silu, aby mohol chodiť každý rok poslúžiť Božiemu ľudu v tomto priestore. V Československu. Áno. Ďakujem. Don't count the years, just keep praying. Praying is most important. Aj, tak sa budeme modliť, ako sa aj modlíme za vás. A ďakujeme za modlitby, ktoré sa vy modlíte za nás. Tak sa tešíme a posielame pozdravy ešte do Zvolena alebo do Prievidze a takisto do Anglicka, ako sme hovorili. Can we have somehow a photograph? Yes. Everybody? It's possible.
Asi tu, alebo... Yeah, when it's suitable, yeah. Takže brat by si chcel nás všetkých odfotiť, tak neviem, či sa tu dáme, alebo radšej vonku. Asi tam bude lepšie priestor. Tak asi najlepšie teraz hneď, kým sme tu všetci, a potom sa vrátime, ak niekto by si chcel dať niečo obslúžiť sa, nejakou vodou alebo